Čaute, vás vítam u dnešného videa a dnešné video bude dlho očakávaná hair story, teda my hair story. A pôjde, že mám fotky z mojho detstva až po dnes, teda dnes vidíte, ako vyzerajú moje vlasy a ako sa mi menili vlasy počas môjho života. A ja som sa to rozhodla tak spraviť trošku zaujímavejšie a vybrala som prvá fotka, keď som sa narodila, ale k tomu sa ešte dostaneme. Nedivujte sa, že mám na sebe to isté ako v Ásku, ale točím to v jeden deň, prosím, nehnevajte sa na mňa, ale dúfam, že vám to nevadí. A podľa mňa môžeme ísť na video. Fotky mám teda takto na počítači, mám na to spravený album. Budem vám ich tu takto dávať, aby ste ich videli, budem ich komentovať. Tak začneme fotkou, kedy som sa narodila, a je to teda fotka v deň môjho narodenia a tam som mala čierne vlasy. Nechápem dodnes, ako som mohla mať čierne vlasy, ale tak OK. Na druhej fotke vidíte, keď som možno mala tak pár týždňov a tam už tie vlasy sú trošku svetlejšie, ale stále nie sú blondiavé, ani špinavo blondiavé, ale sú stále tmavo hnedé. Na tretej fotke som teda s mojou sestrou, tam mám tiež pár týždňov, keď vôbec, a už mám náušnice, ste si to všimli. Tam už vidíte, že mám kučery, pretože ja keď som bola menšia, som mala kučery, čo už teraz nie je až také zlé. Ešte som vám chcela povedať, že tieto fotky sú vlastne celé z môjho detstva a ja som sa chcela poďakovať takto mamine, že si so mnou dneska k tomu sadla a vyberala so mnou tie fotky, pretože ja by som ich sama nenašla. Ak by ste mali záujem o sériu videí My Children's Photos alebo niečo také, som v každej sérii ukázala nejakých 10 crazy fotiek, pretože ja som bola dosť crazy dieťa. Ak by ste o to mali záujem, určite mi to nezanechajte like alebo dole komentár. Potom vidíte fotku, kde som so psíkom a ten psík bol našou krsňatka a ja som tomu psovi žrala vždycky granule a preto ma nemal rád a za každým, keď sme prišli k nemu, tak si vyžral misku, aby som ich nezožrala ja. Fotka už je dosť vidieť, že sa tie vlasy dávajú do takého blondiavého, majú taký blondiavý podtón. A tam už som mala kučery, ešte nie sú až také veľké, ale už tam je náznak tých kučier. No a teda mala som také zlaté vlasy. Ja som mala, keď som mala menšia, zlaté vlasy, čo bolo fakt divné. Na ďalšej fotke vidíte mňa, keď som mala 2,5 roka, alebo teda skoro 3. A tam už tie kučery vidieť dosť jasne, aj tie zlaté vlasy a moje hnedé nádherné oči, ktoré má skoro každý. A túto fotku majú moji rodičia vystavenú v spálni, aj tam dosť veľká. Som vždycky nosila takú palmičku, keď som bola malá, milovala som to. Na ďalšej fotke mám asi tiež tak 2-3 roky a mám tam ešte cumlík. Pretože ja som do 7 rokov mala cumlík a ja som milovala môj cumlík, alebo dokonca do 9, neviem presne. Fakt veľmi dlho, ešte už som chodila do školy a mala som dudel. Vyzerám tam dosť unavene na tej fotke, ale mám tam také vlny a tá fotka je celkom pekná. Na ďalšej fotke mám možno už 3-4 roky a teda ja som tam s mojim tatinom na nejakej dovolenke asi, pravdepodobne, a tam dosť krepovité vlasy, lebo ako keď ste mali a máte také kučierky, tak je to dosť krepovité. Toto je posledný rok v škôlke a je to v roku 2006, čo asi vidíte. A mám tam dosť blondiavé vlasy a vždycky už to tam je vidieť, že som mala hore vlastne o mnoho tmavšie vlasy ako dole a to mám aj dodnes. Teraz som síce dávam sprej do toho, aby to bolo také trošku blondiavejšie, ale už tam som to mala ten prechod taký a podľa mňa sa tam vôbec nepodobám na mňa. Ďalšia fotka je celkom zaujímavá a je teda fotka u mojej babky a mám tam Tweetyho v ruke, mám na sebe nejaké modré šaty, moje cvičky a korunku a pravdepodobne to bolo nejaké tanečné vystúpenie a chcela som byť kráľovná alebo niečo také. A tam vidíte, že mám vlasy potiaľto. Tam už ich nemám ani také kučeravé, tu už sa to začalo tak meniť. Tým, že ja som si dala ostrihať tie moje kučery, čo som mala pod zadok, odtiaľ bohužiaľ som nenašla fotku, tak ozaj na takto. Potom sa mi tie vlasy začali vyrovnávať. Na tomto obrázku už nie sú kučeravé, ale sú vonité. Tie vlasy sa naozaj menili. Ďalšia fotka je z roku 2009. Tam už mám 9 rokov a je to v lete, bolo to po mojich narodeninách. A je teda u nás na záhrade a mám tam ako blondiavé vlasy, ale vyzerám tam tak trošku nafetovane. Ležím tam v bazéne a ako môžete vidieť, tie vlasy mala dosť dlhé. Teda mala som ich dlhšie ako predtým.
A teda boli blondiavé. A prechádzame na rok 2012 a teda táto fotka vznikla v Rakúsku na Silvestra a ako môžete vidieť, mám tam 2 copy a vtedy v tom období som nosila veľmi rada 2 copy, vždycky len 2 copy. A mala som teda 12 rokov. Tie vlasy fakt sú tmavé, oni mi nejak stmavli a čím som bola staršia, tým mi stmavli. Pozrite sa na tie náušnice. To boli ešte také gumené náušnice a cítila som sa úplne, že cool, hej. Rok 2013, leto a tie vlasy som mala vtedy dosť dlhé a chcela som si ich nechať narásť, pretože väčšinou som ich mala po ramená a teraz som si ich chcela nechať narásť, takže som si ich nechala narásť. Ako môžete vidieť, sú hore dosť tmavé a dole zase svetlé, čiže je to isté, ako to mám teraz. Taktiež rok 2013, ale to už trošku neskôr a je teda začiatok septembra a tie vlasy mám dlhé, naozaj dlhé. Stále boli blondiavé, žiadna zmena tých farieb a na tejto fotke to môžete tiež vidieť, že sú síce mokré, neboli už kučeravé, boli iba vlnité. Ale na tej fotke, kde mám mokré vlasy, tak tam môžete vidieť, aké boli dlhé a aké boli také... neboli rovné. Prechádzame do obdobia roku 2014 a tam som mala ešte stále 13 rokov. Rozhodla som sa, že si dám spraviť prvé moje také melíre. Ako môžete vidieť, sú tam blondiavé biele melíre v tom, ktoré momentálne už nemám, ktoré mi už vyrástli, lebo to už dosť veľa rokov. A mám mi teda odtiaľto spravené blondiavé také prúžky a do toho mám rúžový prúžok, teda 2 rúžové prúžky dopredu a neviem, koho to bol nápad si to dať spraviť, ale vyzeralo to strašne. A ten pullover ešte dodnes mám a stále ho rada nosím. Potom prišlo leto 2014, koniec leta a už tie prúžky mi nejak zmizli, ale teraz je vidieť, ako som tam mala tie blondiavé do toho a nevyzeralo to až tak zle. Si tam vyzerám ako debil na tej fotke, ale just ignore. Neboli také špinavý blond, ale už boli naozaj blondiavé a to sa mi páčilo. Prechádzame do obdobia zima 2014 a vtedy som mala dlhé vlasy a to hovorím, že fakt dlhé. Vtedy sa mi to veľmi páčilo, mala som ich potiaľto. Vtedy bol taký trend si robiť tie copíky, tak ja som si to vždycky robila tie copíky a ráno som mala také krépovité vlasy, bolo to úplne že top. A dneska by som to už v živote nespravila, ale tak... Vtedy to bolo úplne cool. A prišla zima, teda prišiel tiež ten rok a rozhodla som sa, že si dám modré vlasy. Chcela som nejakú zmenu a chcela som niečo farebné a prišla na mi modrá. Tá modrá bola trošku dosť silná, ale počasie sa to tak trochu vymývalo a z tej modrej sa stala taká zelená. Túto fotku, ktorú teraz vidíte, asi veľa z vás pozná, ak nie, tak ste šťastní ľudia. Tam už poznal aj Matej asi. To vtedy veľmi páčil. Možno by som išla ešte o takejto modrej niekedy, ale keď už tak na celú hlavu. V roku 2015 som sa rozhodla, že nechcem mať dlhé vlasy. A z tých naozaj veľmi dlhých vlasov som išla do takýchto. Ako vidíte tieto vpredu. Prvýkrát som si dala spraviť tak dopostupná, čo sa mi to vtedy nehodilo. Ale tak mala som dopostupná vlasy a krátke, čo bolo pre mňa super. Tu vidíte ešte fotku z koncertu Katy Perry, vtedy tam vyzerám v 14 rokoch a mala som teda naozaj dosť krátke vlasy, nehovorím, že teraz ich mám dlhé, ale vtedy som ich mala o mnoho kratšie. V roku 2015 prvýkrát som si dala na farbík vlasy na rúžovo-fialovo, mala to byť vlastne fialová, ale zišla z toho taká nejaká rúžová, potom pastelová fialová, ako sa to začalo vymývať. A tu vidíte fotku hneď potom, ako mi to nafarbila kaderníčka. Mne sa to celkom páčilo, bolo to také v pohode. A tým, že sa mi to páčilo, som sa rozhodla, že si zafarbím celú hlavu, lebo ako môžete vidieť, na tej fotke som to mala iba potiaľ, to nemala som celé a tu som mala moju farbu. A potom som si kúpila tú farbu aj na doma a nafarbila som si kompletne celú hlavu od vrchu až dole. S čím moja mamina nebola moc spokojná, ale nejak si na to zvykala. Tá farba sa mi naozaj veľmi páčila a taktiež som ju mala aj do Turecka, keď sme leteli. Ako môžete vidieť, ten istý rok sa mi to ešte aj vymylo a ostala som zase pri mojej blondiavej farbe a tam môžete vidieť, ako mám vlny a takto sa mi tvoria tie vlny. Nie je to, že urobené, ale takto sa mi tie vlasy nejak vlnia alebo kučeravia. Ten istý rok som prišla na taký trend, že si budem krepovať vlasy. Ešte tam mám okuliare a vyzerám tam úplne ako nejaká bifloška, ale tak don't care. Tak som si často robila také tie krepovačky a tu mám taký výbuch na hlave a vtedy sa mi to naozaj veľmi páčilo. Prišlo zima, zase október a zase som šalala a rozhodla som sa, že si dám takto prameň rúžový a malo to byť iba jeden prameň a vyšla z toho
celá táto strana bola potiaľto rúžová, lebo sa mi roztiekla farba, takže to nevyzeralo až tak dobre, ale v pohode. Potom sme mali oslavu a tu máte fotku s Matejom. Nie je tam až tak dobre vidieť, ale inú fotku som nenašla bohužiaľ a máte tam vlastne tie kučery a bol tam naozaj iba jeden prameň rúžový, čo som si ešte doma potom dofarbila. Síce ma všetci prehovárali, že k zlatým šatám sa ti tá rúžová hodiť nebude, ale prišli Vianoce a už tam tá farba nebola, čo bolo celkom dobre. Ale zase mi narastli vlasy a narastli mi asi na takúto dĺžku, keď nie trošku viacej. Čo tu môžete vidieť a bolo to celkom v pohode, ale neboli dopostupná. Takto, ako vám môžete vidieť ako sobík, tak tedy som tam mala tie kučery a tu môžete vidieť to divné na mojich vlasoch, pretože ľavá strana táto je úplne rovná, potom prídu vlny a na pravej strane sú vnútri kučery. A takto sa mi správajú moje vlasy niekedy a potom neviem, čo mám robiť. Lenže prišiel január a ja som sa rozhodla, že potrebujem znova zmenu a dala som si nafarbiť, teda ja som si to sama nafarbila a zase na rúžovú a dala som si túto rúžovú, lenže som mala prehodenú cestičku a tým pádom, ako som si spravila moju normálnu cestičku, som mala rúžovú aj tu a vyzeralo to trošku divne, ale to nevadí. Koncom januára som sa dala ostrihať a znova som mala to obdobie, kedy som sa dávala ostrihať ako na ramená. To bolo také obdobie naozaj, kedy som nechcela mať dlhé vlasy a dávala som si stále len strihať a ako náhle mi narastli, podstrihnúť, narastli, podstrihnúť a malo to taký nejaký systém a udržovala som si tú dĺžku. Prišiel marec a áno, potrebovala som znova zmenu a dala som si vlasy, teda nafarbila som si ich na fialovo a tuto môžete vidieť, to ma asi poznajú veľa z vás, pretože v tom čase som začala tak častejšie točiť na YouTube a milovala som fialovú a plánujem si aj tento rok tak fialovú, pretože fialová je úplne to. To môžete ešte jednu fotku vidieť, ako tá fialová vyzerala naozaj, pretože v tým, ako som mala tie softboxy, tá farba bola naozaj taká dorúžová, ale v skutočnosti bola fialová. Prišiel jún a hovorila som si, ja neviem, už ma to nebaví a tie vlasy, potrebujem nejaký nový strih a dala som sa ostrihať do postupna a tak to vyšlo a podľa mňa to bolo celkom v pohode. Zase kučery, úžasné. Ale tak bolo to, naozaj to bolo takto a bolo to dopostupná, čo sa mi celkom páčilo, ale nemala som to dopostupná len vpredu, ale po celej hlave, čo mám ešte stále a ten strih si asi zanechám na dlho. Potom ma farbil Lukas, čo nedopadlo až tak podľa predstav a tu máte fotku, bolo to trošku zvláštne a mám tam dosť divné linky a divno sa tam usmievam, ale tak nevadí. Mala som to dole ešte fialové, potom hore to bolo tiež fialové, potom to bolo blondiavé a zase fialové. Nevyzeralo to moc dobre. No lenže ako sa mi to začala vymývať tá fialová a bolo vonku svetlo, tak sa moje vlasy premenili na ryšavú. A to bolo asi najhoršie obdobie mojich vlasov, to bolo minulý rok v lete, pretože moje vlasy boli ryšavé, ja som nechcela byť ryšavá a to sa mi stalo aj po Thajsku, ako som mala fialové vlasy, ale nebolo to až také hrozné, ale v tomto období boli naozaj ryšavé a nepáčilo sa mi to a každý na mňa pozeral, nemáš nejaké červené vlasy? A ja na to, že áno, mám, ja viem, nechcem ich mať. Ale tak našťastie sa to po nejakých 3 mesiacoch dalo zase dokopy a mala som moju nádhernú blondiavú farbu, ktorú som si chcela nechať. A opäť môžete vidieť moje nádherné vlny. No a prišiel december minulého roka, čo už si asi veľa z vás pamätá. Mi to bolo trošku nudné, tá farba celý čas. Mala som doma červenú farbu a bola to pravá rubia. A tak som si to tak dala a čakala, hovorím si, 15 minút to už môže byť. Zmyla som si ju a vyšla z toho opäť rúžová, ale mala to byť teda červená. Ale neľutovala som to, pretože tá rúžová vyzerala naozaj dobre. A mala som to po celej hlave ombre, nemala som to len vpredu a tak to bolo tiež v pohode. Síce to nebola taká úplná rúžová, bola to cyklamenová, ale aj tak to bola rúžová a keď si budete kúpať červenú farbu, dávajte si na to veľký pozor, pretože sa vám môže ľahko stať, že bude rúžová a nie červená. No a teraz je február, sedím tu s mojimi vlasmi a už plánujem ďalšie zmeny, ale tak to má ešte čas. Ešte uvidím, plánujem možno do niečoho tmavšieho ísť, alebo do možno niečoho úplne blečieho. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, bola to taká moja celková hair story za 16 rokov a že ste si ho užili. Pýtali ste si sa toto video, tak som vám ho natočila a ja dúfam, že sa vám naozaj páčilo. Nebolo tam toho až tak veľa možno, ako ste čakali, ale tak uvidíme, čo prinesú ďalšie roky a možno za 5 rokov budem točiť hair story, ktorá bude 2-krát tak dlhá a
A teda ja sa lúčim s vami, ďakujem, že ste si toto video pozreli a vidíme sa u ďalšieho videa. Ahoj!